Vážení sportoví priatelia, vítame vás na dnešnom zápase Slovenskej ligy amerického futbalu medzi domácimi Žilina Warriors a hostiami z Košíc, Kasovia Steelers. Počasie nám veľmi nepraje, ale sme radi, že ste sa tu dostavili v takom hojnom počte a prišli ste nás podporiť. Najprv bude nasledovať výstup rozhodcov, potom privítame na ihrisku hostí z Košíc. Nastúpia po Košičanoch naše krásne cheerleaderky a po nich už naši domáci Žilina Warriors. Z komentátorského stanovišťa sa hlási Boris Schubert. Lukáš, ahojte. Už som to pokazil. Tak môžeme privítať našich rozhodcov. Potleskom samozrejme. Teraz môžeme privítať hostí z Košíc, Kasovia Steelers, poprosím potles. Môžete nás kúpiť. Čaká väčšina, hlavne teda pánskeho publika, naše krásne cheerleaderky, ktoré privítajú domácich hráčov Žiliny Warriors. Yes, the one and only Eagle Double G. A už privítajú potleskom.
Výborne, takže dneska to bude zaujímavé, pretože toto naše ihrisko je tak trochu zakliaté, vždy na jednej strane svieti nula na konci zápasu, takže otázka ostáva, bude to na strane Warriors alebo na strane Steelers. Alebo sa to môže úplne zlomiť, počasie nám dnes moc nepraje, takže čakáme, že tým siahnu hlavne asi po behovej hre na pridávky, to bude trochu ťažšie, ale veríme, že Žilina to zvládne a dotiahne zápas do víťazného konca. Za chvíľu pristúpime k predzápasovému losu, kde si naši kapitáni a všetci kapitáni vyberú, či budú mať loptu na začiatku alebo si inú stranu. A potom už pristúpime k úvodnému výkopu a zápas sa môže začať. Tak zatiaľ, kým bude prebiehať kontois, vám pripomíname, že máte možnosť sa odčerstviť už klobáskou alebo pivečkou túto stánku, ktorý nám tu zariadila pivoteka z Kisu z Československa. Takže určite chcete si dať. Ešte pripomíname, že cez polčas bude prebiehať súťaž v kope na bránu. Vstupné je dobrovoľné, môžete si zakúpiť tombolové listky. Cez polčas budeme losovať a víťazi budú hrať o dres Žilina Warriors, takže určite aspoň 1-2 listky sa oplatí kúpiť a potom bude zaujímavá súťaž v priebehu polčasu. Väčšinou máme skalných fanúšikov, ale pre tých, ktorí sú tu prvýkrát. Kasovia vyhrala los, odmetla voľbu, Žilina si zvolila príjem. No, takže je to najvyšší čas aspoň trochu priblížiť pravidlá pre tých, ktorí ste noví a s americkým futbalom nemáte moc skúseností. Žilina práve síce los prehrala, ale Košičania sa vzdali voľby, takže umožnili Žiline vybrať si, či budú loptu odkopávať alebo budú prijímať. Tým, že budú loptu prijímať, tak Košice vykopnú loptu, náš returner bude utekať s loptou tak ďaleko, ako sa mu len bude dať a odtiaľ budeme rozohrávať. Americký futbal sa hrá na 4 štvrtiny, samozrejme s polčasovou prestávkou. Ihrisko je rozdelené na yardy, nie na metre, ako by sa mohlo zdať, ale keďže na pochádza z Ameriky, tak je tam milimetrický systém. Domáce mužstvo alebo hostujúce mužstvo má 4 pokusy na to, aby prekonalo vzdialenosť 10 yardov. Ak sa im to podarí, tak majú ďalšie nové 4 pokusy na to, aby prekonali ďalších 10 yardov a dostali sa do zóny touchdownu, kde po skorovaní získajú 6 bodov a majú následne možnosť buď kopať na bránu za jeden dodatočný extra point, alebo za 2 body. Ale teraz už sledujme výkop Košičanov. Krásny return hráča s číslom 37 Jakuba Martiška, ktorému síce lopta vypadla na začiatku, ale dokázal to ustať a nakoniec dopravil loptu až na hranicu nejakých, povedzme, 33 yardov. Takže Žilina má prvé 4 pokusy na to, aby sa dostala cez 10 yardov a získala ďalšie 4 pokusy. Áno, už na začiatku môžeme vidieť, že dnes sa to bude šmykať. Tak uvidíme, ako ďaleko sa došmyknú z týchto 30 yardov. Offense, hráč číslo 55 je hlásený ako elitný receiver. Defense go! Defense go! Defense go! Náš bulldozer tam prekľúčkoval obranu, ako keby mal 30 kg a bol chudučký, ale vzhľadom na jeho vzrast sa tam všetkých zbúral.
a posunuli sme sa zjavne až na superovú polovicu, zhruba na nejakých 30-33 yardov a budeme mať ďalšie 4 pokusy. Peter Banič s číslom 12 si nechal loptu a zabehol ďalších 20 yardov dopredu na 11 yardovú hranicu supera a sme stále bližšie k superovmu touchdownu. Ako sme hovorili, tým, že sa šmíka, tak mužstva sa skôr uchyľujú k behovej hre, neprihrávajú, ale zjavne našim táto behová hra vychádza. Majú ďalšie 4 pokusy, prvý down na 10. Tak verme, že sa im podarí z najbližšej hre, alebo teda najbližších hrách skorovať a zapíšu si nejaké body do tabuľky. No, behovú hru sme skúsili aj tentokrát. Veľký zisk yardov nám to síce neprinieslo, zhruba nejaké 2 alebo 3, ale treba to skúšať. A veríme, že sa posunieme ďalej dopredu. Pomaly ďalej zájdeš, tak môžeme to skúsiť aj po menej yardov, jak 25 na začiatok. Takže je to úplne v poriadku. Obrana Košíc sa zjavne prebudila a zafungovala veľmi dobre. Zastavili Mateja Rakovana, ale teraz už sledujeme ďalší pokus a uvidíme, či sa našim podarí posunúť sa ďalej. Skoro začali, či čo? To nemohli vydržať, či čo? A znova zvolila behovú hru a tentokrát to už bolo naozaj za viac yardov. Posunuli sme sa zhruba, ak ma teda zrak neklame, na nejaké 3 yardy pred superovú endzónu, čo už je teda veľmi blízko touchdownu, ale stále je to tretí down, takže Žilina bude musieť ešte ten 1 yard dotiahnuť, aby získala ďalšie 4 pokusy a bola tak bližšie k získaniu prvých 6 bodov. Ale samozrejme ľahšie by bolo rovno dať tých 6 bodov teraz, tak dúfam, že to vyjde skôr tak. To sa nechajme prekvapiť, hráči sa už rozostavujú, tak im držme palce. Ideš sem z tejto strany, Janko? A toto bol prvý pokus o prihrávku v zápase. Prihrávka síce bola zachytená hráčom číslo 55, Marošom Kočvarom, alebo Kexom, ak teda chcete, ako tu všetci poznajú. Ale bohužiaľ sme sa neposunuli a rezultuje z toho 4. down, čiže s najväčšou pravdepodobnosťou Žilina bude kopať za 3 body. Aspoň tak to vyzerá, pretože loptu si ide stávať Lukáš Dlouhý s číslom 6 a pokúsi sa skorovať prvé 3 body v zápase, takže košická obrana naozaj zafungovala veľmi dobre a z tejto nepriaznivej situácie blízko ich endzóny sa dostali. Tak sledujme, či sa podarí. A je to fake. Tomu sa boli, padol rovno na zadok. Hráč číslo 15 Stanislav Marcin sa pokúsil zjavne o fake, alebo teda také klamstvo, ale vyzeralo to tak, že lopta, ktorú si mal postaviť, letela tak trošku vyššie, tak preto volil toto rozhodnutie, no ale nepodarilo sa mu prekonať tých pár yardov, zhruba 4 yardy, a tak loptu získavajú Košičania. Hráč číslo 99 je hlásený ako restricted lineman. Takže sme stratili možnosť naskorovania a k lopte sa dostávajú Košičania, keďže ak tým neprekoná na 4 pokusy vzdialenosť, tak k lopte sa dostáva opozitný tým a rozhodnáva od prvého downu.
prvá akcia a hneď zjavne zisk asi 15 yardov. Áno, hráč číslom 22, Šimon Balok, veľmi pekne zabehol, aj to tam potom prekúčkoval. Hráč Samuel Jurek s číslom 16, jeden z našich obranných ťahuňov sa ho síce pokúsil zastaviť, ale nepodarilo sa mu to. Ale tak nič sa nedieje, bolo to len 15 yardov, naša obrana naozaj funguje skvele, takže poďme ich podporiť. Nech to pánu zmena, poďme do toho! Pokus o ďalšiu behovú hru zo strany Košic už taký úspešný nebol. Dostali sa zhruba 3 yardy dopredu. Ako som spomínal, naša obrana túto sezónu funguje naozaj veľmi dobre. Inkasovala zatiaľ iba proti Bratislave, síce to bol vysoký rozdiel a proti Nitre iba 6 bodov, takže obrana Žiliny je naozaj skvelá a túto sezónu im to veľmi dobre ide. Je to druhý down a zhruba 8, takže poďme znova podporme našich chlapcov, aby to zvládli. Teraz sme mohli vidieť, ako naša obrana zomlela útok Košíc a zatlačili ich hlbšie domov. O tackle, alebo teda ak chcete po slovensky skládku, sa postaral hráč číslom 16 Samuel Jurek. Skvele zastavil superovho running backa, že prečíta s loptou, dokonca za hranicou prvého downu. Takže Košičania sa posúvajú späť, zhruba o nejaké 4 yardy a budú rozohrávať svoje polovičné zhruba 11 yardov, tak poďme podporiť našich chlapcov v obrane. Hráč číslom 37, Jakub Martiško síce zastavil protihráča, ale beh Košičanov naozaj vyšiel a posunuli sa zhruba o nejakých 40 až 50 yardov dopredu. Sú tak bližšie k našej endzone a budeme sa musieť brániť. Ale myslím si, že to vôbec nevadí, naša obrana naozaj funguje veľmi dobre, nejaký ten hik sa občas pritrafí, takže poďme ich podporiť, určite to dokážu zastaviť. Lukáša Wagnera, ktorý dokázal superov running backa zastaviť. Ako vidíme, Košice hrajú na tú behovú hru, tie prihrávky nejako nelákajú, čo sa im ani nečuduje. Víkend nám síce prestalo pršať, ale lopta je stále ešte veľmi mokrá. Tak poďme podporiť našu obranu. Ďalší beh, Košíc, hráč číslom 45. Hráč číslom 45 sa volá Maroš Fulup. A Fulupol stredom našej obrany a Fulupol rovno na zemi. Košice sa moc neposunuli, asi iba o nejaké 2 yardy dopredu. Takže naša obrana zase zafungovala, je to tretí down a 12, takže poďme podporne, kde to zastavia. A my zase vidíme na jedný stranu útok. Áno, 95 hráč
Jan Zlanieta a 92 Branislav Henák sa postarali naozaj o výbornú skladku košického hráča. Je to štvrtý down na 18 alebo 17, takže Košice budú musieť pravdepodobne buď rozohrávať ďalšiu akciu a pokusia sa získať prvý down, čo je ale proti našej obrane veľmi ťažké, alebo budú kopať za 3 body, ale je to celkom užitočná veľká vzdialenosť. Ale vyzerá to tak, že Košice budú hrať, takže potom našu obranu zastavia tento útok, tak sa na ihrisko dostane útok našich Variours. Poďme defense! Pokus o prihrávku prvý Košic v dnešnom zápase, ale našťastie pre nás bol neúspešný. Hráč číslom 6 Lukáš Dlouhý na pozícii defenzívneho beka loptu zablokoval a tým pádom sa dostávame na loptu a budeme útočiť zhruba do 17 yardov z našej vlastnej polovice, čo nie je zrovna najlepšia pozícia, ale nie je to nič, čo by náš útok nedokázal zvládnuť. Raz sme už skoro tých 6 bodov dali, tak verím, že tento útok to už dokáže. A navrhujem nejakú hru cez celých 60 yardov, lebo to je divácky atraktívne, takže taktika je 60 yardov, chaloši, do toho. Uvidíme, pre akú hru sa rozhodnú naši chlapci tentokrát, ale ako si povedal, 60 yardov musí byť. Nech sa diváci trochu zabavia. A toto bol jeden z úspešných behov Žiliny. Na loptu sa opäť dostal náš bulldozer číslo 99 Matej Rakovan, ktorý zaniesol loptu zhruba o 4 yardy dopredu a posunul nás tak k hranici prvého downu bližšie, takže pomaly ďalej zájdeš, možno 60 yardov nie je vždy nutný. Bolo to skoro 60, no. Ešte 55 a sme tam. A toto bola nekompletná prihrávka. Môžete vidieť, že naozaj tá lopta sa šmíka a Peťovi Baníkovi tá lopta trochu uletela, Lukášovi vypadla. Že sa to, nie je to nič moc, ale veríme, že náš útok sa z toho otrasie, vôbec to nevadí, ešte stále máme jeden pokus na to, aby sme sa cez tých 6 yardov dostali a veríme, že náš útok to určite zvládne. Dnes je dobrý deň pre hráčov, pretože majú výhovorku na celý zápas, prečo sa to šmíka, takže nech si to vyvinú dneska všetko a na budúce to polapajú v ďalšom semifinálovom dúfajnom zápase. Naozaj skvelý výkon tohto running backa, ktorý hraje celú sezónu, ale pozor. Na ihrisku máme flag. To je tá žltá vlajočka na strede ihriska. Uvidíme, proti komu faul pôjde. Holding, offense, 10 yardov penalty z miesta faulu, opakujeme tretí round. No takže je to smola pre naše mužstvo, dopustili sme sa faulu, ktorý od seba vedeli tak holdingu alebo držania. Takže budeme sa musieť z miesta faulu posunúť do 10 yardov, čo nás trochu zaháňa dozadu. Ale budeme opakovať tretí pokus, takže Žilina sa znova môže pokúsiť nejakou zaujímavou hrou dostať a na hranicu prvého downu. Náš Rakovan má šancu bežať ešte ďalej ako predtým, takže pozbuďme ho, nech teraz až do cieľa.
A znova sme sa pokúsili o behovú hru cez Mateja Rakovana, ale tentokrát sa na to obrana Košic dala naozaj pozor. Takže je to 4. down, čo znamená, že s najväčšou pravdepodobnosťou Žilina bude pantovať, čiže bude odkopávať loptu čo najďalej, ako sa to dá, aby Košičania mali sťaženú pozíciu pri rozohrávaní a ideálne rozohrávali z vlastnej polovice. Pantovať bude kto iný ako hráč číslom 6 Lukáš Dlouhý, ktorý má naozaj zlatú nohu a dokáže odkopnúť loptu veľmi ďaleko. A ďalší faul. Niekto tam zahrešil nahlas, ja som to počul až sem. Somalia, kurva! Nie, kurva! Tak potom to nebol faul, to bolo na tribúne. Illegal substitution shot, offense, 12 hráčov na javisku, 5 yardov penalty, opakujeme 4. down. A toto je tak trošku nezvládnutie z našej striedačky. Objavilo sa tam 12 hráčov na našej strane, takže to máme zase nejaký jardy späť a budeme mať sťaženú pozíciu pri odkopávaní. Takéto veci by sa stávať nemali, ale stáva sa to aj v profesionálnych ligách, takže naozaj je to v celku bežné. Ale ako som hovoril, Lukáš má zlatú nohu, tento dokopne minimálne na 20 yardov u supera. Bože, dobrý. Bola to vysoká lopta, Lukášovi sa to vlastne podarilo na takéto poveternostné podmienky. Odkopol loptu niekde na hranicu 41 yardov na superovej polovici. A Košice budú rozohrávať zhruba z polovice ihriska, čo nie je, kto vie čo. A to zvládneme. Koniec prvej štvrtiny. A ako si rýchlo, máme tu koniec prvej štvrtiny a ja vám ešte chcem pripomenúť, že vstupné nemáme, ale máme dobrovoľné vstupné. Za každý váš príspevok si máte možnosť kúpiť lístok, ktorý budeme cez spoločasť losovať a môžete vyhrať dres, a teda v prípade, že budete veľmi dobre kopať na bránu, takže neváhajte a podporte náš klub a máte možnosť vyhrať cez spoločnosť, bude to celkom zábava. A na budúce bude viacej dymovníc. Čím viac lístkov, tým viac dymu. Takže čím lepší nástup chcete, tým viac prispejte. Aj ďalšia nová cheerleaderka bude. Naše šarmantné cheerleaderky, ktoré si práve spomenul, budú chodiť medzi vás a s takou malou pokladničkou, takže neváhajte prispieť, ale už to nevedeli na jednu. Podporme našu obranu. Toto bol ďalší postup do prihrávky zo strany Košíc. Nebol úspešný, čo je pre nás veľmi pozitívne. Hráč číslom 90, to je Dominik Štúrier. Loptu nezachytil a je to tak druhý down a 10. Naša obrana má ďalšiu šancu odraziť útok supera, tak poďme ich podporiť. Nech sa vám podarí defense, poďme do toho. Úspešný tempo nášho hráča s číslom 22, čiže Borisa Magalu, ktorý dokázal zložiť superovho running backa presne na hranici prvého downu, takže riadne sa nikam neposunuli. Riadne ho tam podočil a tam sa nedogrskal. Takže práva je už aj tak dobrá. Naši chalani z obrany sú naozaj tvrdí a je ťažké proti nim hrať. A veríme, že zastavia aj ďalší útok a budú teda Košice, aby museli aj oni pantovať, ak sa teda tak rozhodnú, takže poďme ich podporiť. Už sú len odproti do toho, aby sa zase dostali do útoku. Defense do toho.
nastavenie košického running backa. Lopta bola zastavená na zhruba 53 yardoch, takže Košice budú zahrávať štvrtý down, ale podľa všetkého budú hrať. A pokúsia sa dostať cez hranicu 10 yardov aj s rizikom toho, teda, že sa hra na polovici môže v prípade neúspechu otočiť a pôjdeme na loptu my. Poďme, defense do toho, teraz musia zabrať, musia ich zastaviť, aby sme sa dostali do útoku. Dominika Šurgera, takže Žina uspela, hra sa otáča a ideme zase na loptu my. Nastupuje náš útok vedený quarterbackom s číslom 12 Petrom Baníkom, ktorý cez sezónu naozaj podáva výborné výkony, zlepšuje sa zápas od zápasu. Aj keď dneska tá pasová hra teda vzhľadom na ten mokrý povrch nedominuje a Peťo sa nemá takú šancu ukázať, ako má šikovnú ruku a vie dobre prihrávať na svojich receiverov, ale o toto viac vyvážuje hráč číslom 99 Matej Rakovan, ktorý je tým jednou z opôr našej ofenzívy. A máme tu ďalší flag, tak dneska to tam ako si padá, rovno dokonca až 3, alebo 4 sa tam objavili. Všetci si všimli ten faul. Všetci naraz. Až na nás, pravda. Až na nás. Lebo ja sa tomu nerozumiem preto. Ja sa tomu rozumiem a ja som ho nevidel. Vidíme, čo povie rozhodca. Full start, offense, číslo 62, 5 yard do penalty, stále prvý down. A tak zase to bola naša chyba, hráč číslom 62 Samuel Ďuriš to trochu prehnal s aktivitou a vyštartoval trochu skôr, než začal Peťo Baník kričať. Čo nás síce posúva o, myslím, že 5 yardov naspäť, áno, je to tak, ale to vôbec nevadí, naša ofenzíva je dosť produktívna na to, aby to zvládla. A čo tam zbadal rozhodca Jan Polák na tej lopte? Nič sa mu tam nezdá. Teraz tak trochu nevieme, čo sa deje. Máme pokazenú loptu. Zjavne tam bol nejaký problém s reťazou na tých oranžových pilónoch, ktoré vyznačujú yardy. Ale už je to očividne odstránené, takže môžeme rozohrávať. A toto bola výborná hra Petra Baníka, ktorý dokázal zmazať tých 5 yardov, ktoré sme stratili našim faulom a pridať na naše konto ešte nejaké asi 3 yardy. I keď síce za cenu toho, že ho tam traja hráči celkom fajne pomasírovali, ale Peťo naozaj, čo som ho videl naposledy, tak dosť nabral svaly. Je to skala. Tvrdý strom. Ešte aj zelený, pravda. Ešte aj zelený. Výborné zachytenie prihrávky, hráča s číslom 85 Samuela Dobiša. Prečo to ide aj cez nahrávky? Prečo to ide, prestalo pršať, lopta sa trochu oskla a Peťo toho hneď využil a posúva nás na hranicu zhruba 33 yardov na superovej polovici. Dnes sa nám bude lepšie rozohrávať a konečne sa nám aj podarila nejaká prihrávka, takže to značí, že môže plne využívať naše ofenzívne zbrane. Tak ideme do toho, ďalšie 4 pokusy. Poďme získať ďalší down. Dobra, Sanko, podejte!
A toto bol veľmi dobrý beh Mateja Rakovana z doma pre 6 yardov, takže k tomu sme sa vrátili k tej behovej hre. Aj keď naši receivery majú veľmi šikovné ruky, čo dokázal samodobiť, ale behanie je trochu istejšie. Pri tej prihrávke sa môže stať všeličo. Ale posúvame sa vpred a to je na tomto najdôležitejšie. Medzi štvrtinami sa nič významného nestalo, len sa vymenili strany, takže pri ďalšej prestávke už príde polčas a príde aj súťaž. Pripomínam, že sa nezabudnite občerstviť túto právo dole pri pivotéke, ak by ste mali chuť na nejakú klobásku, po prípade pivo. Teraz ako takto preskočil hráča Rakovan číslo 99. Myslím, že sme získali down. Áno, je to prvý down. Matej Rakovan na to, že teda vyzerá tak, že má tých svalov naozaj dosť a nie je zrovna pohyblivý, ale zápas čo zápas nás presvedčuje, že má síce stavbu statného chlapa, ale na to je o to je rýchlejší. On si isto si robil dobrý stretching pravidelne, takže je rozťahaný, tak to ide. A Peťo Vaník nás posúva na 1 yard do zóny skvelým behom. Vyzeralo to tak, že na poslednú chvíľu odovzdal loptu Matejovi Rakovanovi, ale loptu si nechal a prebehol vyše 12 yardov, takže budeme rozhrávať z 1-yardovej línie, čo už je naozaj veľmi blízko endzóny, takže náš útok si naozaj vedie veľmi dobre. Pohode. A je to touchdown. Máme prvý 6 bodov. Matej Rakovan sa tam prešpikoval superových linemenov a dokázal skorovať, takže vyhrávame 6-0. Áno, vypočítali, že ako sa najrýchlejšie dostanem do touchdownu rovno, tak čo rovno, to je jedno, koľko tam je ľudí. Proste je to najkratšia cesta vzdušnou čiarou, tak idem. Maťovi to naozaj nevadí, on si z tých hráčov veľmi veľa nerobí. A očividne to funguje, takže veľmi dobrá práca. Uvidíme, či sa nám podarí potvrdiť za ďalší bod. Ale rozhodcovia tam majú nejakú poradu. Karty hrajú. Prší ešte, či neprší už? Takže síce sme to nepočuli, ale rozhodca ukázal, že je to touchdown, čo nás zaujíma asi najviac. Takže 6 bodov je potvrdený. A vyzerá to tak, že budeme potvrdzovať za jeden bod, čiže Lukáš Dlouhý s číslom 6 sa pokúsi kopnúť loptu do brány. Samozrejme do tej hornej, nie do tej spodnej. To ešte nevieme, uvidíme. Ale má tam veľa brankárov, keby sa snažil kopnúť do tej spodnej, to by mu asi veľmi nevyšlo. Chelsea autobus je tam, takže uvidíme. Vymáme sa vedenia. Drive to bol naozaj skvelý, nášmu útoku sa darilo, nerobili sme chyby. Aj za tú
Zabelo, zapúkajte trošku, predsa. Vyhrávame. Čo to máte za pokazenú tabuľu? Tabula nám nefunguje, to nevadí, hlavne, že to vieme my. Budeme vám to pripomínať, aký je stav, zatiaľ je to 7:0. Vyzerá to tak, že sa nám vracia malinko dážď, poprchá, takže uvidíme, ako bude Pasová hra ďalej pokračovať, ale už na lopte znova Lukáš Dlový tentokrát bude odkopávať a Košice sa pokúsia doviesť loptu čo najďalej na našu polovicu. Uvidíme, ako sa im to podarí, ale podporme našich chlapcov. Poďme! A lopta hráčovi s číslom 23 vypadla. Čo vyzerá, že vôbec nevadí, Košice budú rozohrávať teda po tzv. Touchbacku z 20-yardovej línie. Vrátiť sa im lopta nepodarila, takže lopta dopadla do endzóny a lopta sa presunie na 20 yardov a Košice sa pokúsia získať nejaké body. Offense, hráč číslo 52 je hlásený eligible receiver. No a teraz môžeme vysvetliť, čo to vlastne znamená. Eligible receiver je hráč, ktorý bežne loptu nechytá, ale pri určitých akciách ho môžu využiť. Môže to byť v podstate hocikto z týmu, ale musí byť dopredu zahlásený. Je to tentokrát hráč číslo 52, čo je Radovan Mateš. Zase tie vlajky. Illegal snap, offense, číslo 50, 5 yard do penalty, stále prvý down. No tak tentokrát sa jednalo nelegálne presunutie hráča, ak som teraz správne rozumel, čo Košice posúva o 5 yardov naspäť. Takže majú stiaženú pozíciu vlastnou chybou, čo našej obrane veľmi vyhovuje. Naša obrana bude zorávať útoku, tak poďme ju podporiť. Defense do toho. Behová Košíc nebola veľmi úspešná. Je to druhý down, posunuli sa zhruba o yard dopredu. Okolo yardu. O 4 yardu. Vlastne sa neposunuli. Môžeme to zhodnotiť tak, že sa neposunuli vôbec. Takže naša obrana bude zase vzdorovať útoku Košíc, tak zatrúme a podporme ich žena. Defense, poďme do toho. A tentokrát naša obrana mala značnú pásu, pretože náš číslom, myslím, že 22, Šimon Balok sa pošmíkol a dokonca sa pošmíkol ešte za line of scrimmage, čiže za čiarou, za ktorou sa rozohráva. Že naša obrana útočí veľmi pekne. Posúvame sa stále bližšie. V podstate áno, vyzerá to, ako by sme útočili, lebo stále sa posúvame bližšie k superovej endzóne. A je to tretí ďalej, tak podporme naši, nech zastavia aj tretí pokus Košíc. Košice teraz znovu staví na behovú hru, ale hráč číslom 16 Samuel Jurek a hráč číslom 30 Lukáš Vajder sa postarali o to, že Košice sa zase neposunuli. Respektíve my sme sa posunuli zase bližšie k endzóne Košíc. Už máme iba jeden pokus a my sme dali ten touchdown. A vyzerá to tak, že Košice sa poprvýkrát v zápase uchylia k pantu, čiže budú loptu odkopávať. Uvidíme, ako sa im to podarí. Veríme, že
z toho vyťažíme a loptu vrátime čo najbližšie k superovej endzóne. A nás číslom 37 Jakub Martiško pôvodne veľmi nepodareného pantu, keďže našim hráčom sa nepodarila lopta chytiť, získal zhruba ďalších 15 yardov pre nás. Ustal tam veľmi nepekné podrazenie. Ale tak naši hráči majú v popise práce, že musia vedieť trochu aj lietať. Musia vedieť padať. Slovu sa opäť dostane náš útok vedený Peťom Baníkom. Vyzerá to na timeout Košíc podľa všetkého. Zjavne sa potrebujú osviežiť. Za ten čas pripomínam polčasovú súťaž a možnosť sa občerstviť do pivotéky, to napravo. Dať si nejaké pivo, kofolku alebo klobásku. Predtým, než budeme vyhlasovať víťazov súťaže a budeme kopať na bránu, počasie nám zjavne praje. Ale ešte máme pre vás prekvapenie. Počas polčasovej prestávky, hneď ako sa hráči odoberú do kabín, tak vystúpia naše krásne cheerleaderky. Ale vzhľadom na to, že tráva je trochu mokrá, tak sa bojíme o ich zdravie, tak veríme, že aj oni to prežijú. A nepošpiknú sa, lebo keď som videl kolegyňu, mala len také ľahké tenisky, tak sa o ňu trochu bojím. Teraz idú naši útočiť. 77-čka tam bolo, čo sa vralo. Teraz idú povajme, to je ako kamu. Lopta sa znovu dostáva na to Rakován. A ďalší strelný drel nás posúva o 11 yardov, že na to tak dopredu. Čiže ďalší prvý down. Náš útok je rozbehnutý. Ja to vidím na ďalších 6 bodov. To už iba 2 downy. To je hocikedy. Ten timeout našim prospel, musím povedať. Je to možné, že nám Košice trošku pomohli a dovolili nášmu útoku sa ešte zregenerovať. Teraz sa už iba smiekajú v kope, že ďalších 6 bodov. Útoky Žiliny naozaj vychádzajú. Hlavný coach Dušan Veliš spolu s Martinom Bilešom, ktorý koučuje naše special teamy, a asistent coachom Milošom Harantom pripravili naozaj skvelý playbook. A teraz som to trochu zakríkol. Táto akcia sa nám nepodarila a s číslom 99 Paťo Rakovan bol zložený hráčom s číslom 5 Dominikom Čieslom, ktorý tam dal naozaj v wrestlingových mladami nášho running backa zložil k zemi. Ale chvíľu to trvalo. Chvíľu to trvalo, no. Musel sa tak na 2 razy zaprieť. Dve minúty do konca polčasu platí ako 2-minute warning. A toto bol pokus o prihrávku Peťa Baníka, ale nebol veľmi presný. Ťažko povedať, či si hráči nerozumeli, lebo vyzeralo to, že Lukáš Dlouhý s číslom 6 beží trochu inú trasu, ako by mal. Takže bude to tretí down. Rozhodca hlásil 2 minúty do konca, takže už času veľa neostáva. Tak verme, že našim sa podarí navýšiť vedenie o ďalších 6 bodov, alebo aspoň o 3. Máme ešte k dispozícii nejaké timeouty, čo by nám mohlo pomôcť.
A toto bol veľmi úspešný beh Peťa Baníka, ktorý dokázal naniesť loptu o ďalších zhruba 7-8 yardov. Takže sme bližšie k tomu, aby sme skorovali a uvidíme, či sa Žilina pokúsi o to, aby prekonala hranicu ďalšou hrou. Vyzerá to, že áno. Nebudeme kopať na bránu, je to ďaleko a v tomto počasí a pri mokrej tráve sa naozaj ťažko kope lopta na bránu. Máte poslednú minútku si ešte rýchlo kúpiť whisky, ak sa nestihli. A Maťo Rakovan svojím úspešným behom posunul Žilinu cez hranicu prvého downu. Prebehol zhruba nejaké 4 yardíky dopredu, čo nám naozaj dáva šancu, alebo nie? Sice sme rozhodcu nepočuli, ale vyzerá to tak, že Žilina si zobrala timeout, aby zastavila časomieru a dopriala si tak viac času na to, aby sme dopravili loptu do endzóny a skorovali. Uvidíme, čo chlapci vymyslia za tento timeout. Minúta 36 sekúnd do konca polčasu. Znie to síce málo, minúta 36 sekúnd, ale tým, že sa čas zastavuje po každej nekompletnej prírávke alebo vybehnutí do autu, tak v americkom futbale každá sekúnda sa ráta a minúta 26 na konci druhej štvrtiny je naozaj ešte dosť času na to, aby sme dokázali zo skóre niečo urobiť. Sme zhruba 12 yardov od endzóny, uvidíme, čo Peťo Baník a jeho offense vymyslia na košickú obranu. A vyzerá to na ďalší beh Mateja Rakovana s číslom 99. Posunul nás o ďalších 5 yardov dopredu. A podľa všetkého si Žilina asi zoberie ďalší timeout, alebo tak nakoniec nie, budeme hrať rýchlu hru. Žilina sa rýchlo rozostavuje, aby rozohrala ďalšiu akciu. A je tam flag, zase žltá vlajka na ihrisku. Čo sa stalo tentokrát? Prostár, offense, číslo 6, 5 yardov penalty, stále druhý. Tak znova to je vlajka na našej strane. False start, alebo zase niekto z našich hráčov vyštartoval trochu skôr, alebo nesprávne. Bol to hráč s číslom 6, Lukáš Dlouhý. Do toho, jak sú ti 2 oranžové zabili. To musia dopraviť, vieš? Tak tam, na 6 bodov. A teraz nič z toho. Košice veľmi dobre prečítali náš plán. A Timeout, Žilina, do konca a jeden time. Áno, takže do konca polčasu máme jeden timeout a v druhom polčase máme k dispozícii opäť 3 timeouty. Zatiaľ sme použili 2, ešte nám stále jeden ostáva, takže aj keby sa nám táto akcia nepodarila, tak stále budeme mať šancu ešte jedného pokusu na to, aby sme sa dostali do touchdownu. 33 sekúnd. Tak do konca zápasu zostáva 33 sekúnd, ako povedal pán rozhodca.
Je to nakoniec nekompletný pás na hráča s číslom 83. Mareka Wilda. V poslednej chvíli mu tam vypadla tá lopta. Z začiatku to síce vyzeralo ako, že si košický hráč počínal nedovolenie, ale nakoniec bolo všetko v súlade s pravidlami. Rozhodcovia to videli veľmi jasne. Vyzerá to, že naši budú kopať na bránku. Áno, je to tak, Lukáš Lovi s číslom 6 si tam už sporadú hráčov a pokúsime sa skorovať za 3 body. A nakoniec pokus nie je úspešný. Vyzeralo to, že to išlo trochu viac doľava, ako by si Lukáš predstavoval, alebo... Je čas poradiť sa, videorozhodca a také veci. Jeden rozhodca ukázal, že to platí. Tým Košíc to videl inak, ale čo by sme čakali? Ale rozhodca v bielej šapke vyzerá, že je najvyšší, takže mohol by toho vidieť najviac. A on práve ukazoval náš prospekt za 3 body, tak sme zvedaví. Výsledok akcie je neúspešný film. Dám Košice 20 jardov. Po bojovej porade rozhodcov nakoniec rozhodca nemal pravdu. Môžeme si skúsiť pozrieť záznam, ale neviem, odkiaľ by sme ho asi tak zobrali. Dali si hip a bok, všetci štyria. Musíme veriť, že rozhodcovia naozaj všetko videli tak, ako mali. Tým, že sme nepremenili, tak sa akcia otáča, do útoku sa dostávajú Košice, ale nemajú už veľmi veľa času. Takže vyzerá to tak, že áno, je to tak, Košice už sa nesnažili o ďalšiu akciu, loptu už iba zakrákli a nechajú tak uplynúť čas do konca. A to by mal byť koniec prvého polčasu a druhej štvrtiny. Koniec prvého polčasu. Už nám to potvrdil aj rozhodca, prvý polčas sa skončil, Žilina vyhráva 7-0, takže skoro je pre nás stále priaznivé. A my sa už pomaly môžeme presunúť v súťaži, ale ešte predtým tam zatancujú naše krásne cheerleaderky. Takže vás poprosím, aby ste aj tie, keď vybehnú na trávnik, ich povzbudili. Čau, čau, čau. Tým, že v prvom polčase Žilina si zvolila príjmanie lopty, čiže náš returner utekal s loptou na superovú polovicu, tak teraz sa situácia trochu zmení. Na loptu pôjdu Košice a budú sa snažiť teraz oni o nejaký zázrak a dopravenie lopty na našu polovicu. Uvidíme, ako sa im to bude dariť. Odkopávať loptu bude hráč číslom 6 Lukáš Dlouhý.
A dúfame, že aj ten jeho kop bude dlouhý. Ja kopno, lebo to šiša. Ja ako futbalovú loptu. Tak môžeme našich trošku podporiť. Poďme Žilina. Nech to lokál popočne čo najďalej. Košice sa rozhodli, že budú rátať loptu, nenechajú loptu spadnúť do touchbacku a dostali sa na hranicu 20 yardov na svojej polovici, takže nič nové. Nič nezískali, nič nestratili. My sme ráno, že ráno bol krásne, keď bolo teplo, a to ráno dávo sme chvíli. Potom, jak začalo pršať, zúzemilo. Áno, takže teraz je čas pozbudiť našu obranu, spraviť nejaký úkol. Toto bol viac menej neúspešný rán Košíc. Útok vedený hráčom s číslom 10, útokom Michalom Bednárom sa pokúsil o beh vpred, ale hráč s číslom 45 Maroš Kulot loptu dopravil akurát tak naspäť, takže je to druhý down a zhruba 12. Podporme našu obranu, pomáha nám aj nákladný hlas. Toto bola úspešná prihrávka na hráča s číslom 45 Maroša Fulupa, ktorý prihrávku zachytil, ale Košice sa posunuli zhruba o 7 yardov, ale stále nemajú dosť. Na úspešné získanie prvého downu potrebujú ešte 6 yardov, ale cez našu skvelú obranu bude prechádzať naozaj veľmi ťažko, takže poďme ju podporiť. Akcia to bola úplne rovnaká, zase pas na hráča s číslom 45 a zisk z toho nebol bohužiaľ žiadny. Takže veľmi dobre zahraté od našej obrany, teraz môžeme očakávať, že Košice budú pantovať, budú sa to snažiť zakopnúť čo najďalej. Takže už sa tam aj striedajú naši hráči. Takže Košický útok teraz naozaj má dosť. Pantová formácia. A toto sú zmetky. Zmetky medzi našimi obrancami. Pripomínam, že v prípade pantu, ako náhle sa lopty dotkne náš braniaci hráč, tak lopta je v podstate živá. To znamená, že môžu sa po nej vrhnúť aj Košičania a v prípade, že ju zachytia alebo zaľahnú na zemi, tak budú rozohrávať z toho miesta, kde sa im loptu podarilo získať. Ale aj napriek zmetkom sa našim obrancom podarilo loptu zachytiť a budeme rozohrávať z 29 yardov. Bol to celkom dobrý výkon pod dobrým uhlom.
letel relatívne ďaleko, ešte tomu dopomohlo aj to potrváčanie sa. Jeden z ďalších behov Mateja Rakovana, jeden z tých menej úspešných, posunul nás zhruba o yard dopredu, ale každý yard sa počíta. A už opäť neprošli, tak uvidíme, či nevyťahnú aj nejakú tú pasovú hru naši. Nejaký ten incomplete pass. Ale nemôžeme Košiciam radiť, čo naši ľudia robia. Nebudú to robiť, nebudú. A ďalší beh Mateja Rakovana, už sme si na toto slovné spojenie celkom zvykli a posunul nás zhruba o 2 yardy dopredu, alebo o 3. Takže máme tretí pokus až zhruba 6 yardov do prvého downu. Tak veríme, že sa to nášmu útoku podarí a dotiahneme túto sériu do úspešného prvého downu. Obrana Košic teraz naozaj zapracovala veľmi dobre a podarilo sa nastaviť obidva behy. A to je výborný znovu beh Mateja Rakovana, tentokrát bol oveľa viac úspešný. Prebehol stredom superovej obrany naozaj ako nôž maslom a zastavil sa na polovici ihriska a získal pre nás zhruba ďalších 10 yardov. No to sú také mind games, lebo keď ste super Žiliny, už musíte hovoriť, že nemôžu to na ňo zase zahrať 10-krát za sebou. Ale môžu. A funguje to. Takže je to krásne. Dneska nás máte ťah. A tak 99, tak to teraz uteklo, že už má to dosť. A toto bola neúspešná prihrávka Peťa Baníka na hráča s číslom 85. Boris. Sama do Bíša. Vyzeralo to, že Peťovi tá lopta trochu šmykla a nemala takú dobrú trajektóriu, ako by sme si predstavovali. Ale náš útok to určite zvládne a podarí sa mu získať ďalšie yardy navyše. A náš nový running back, pretože Maťo Rakovan vyšiel striedať hráč s číslom 24 Mateusz Černík. Síce sa pokúsil o podobný run stredom ako Maťo Rakovan, ale nebol až tak úspešný, posunuli sme sa o 1 yard. A teraz už budeme musieť zahrať niečo naozaj sné a siahodlhé, lebo inak budeme musieť pantovať a odozdať útok Košiciam. Ale toto isté sme robili aj v minulej sérii. Nejak sme uspávali košickú obranu a potom z ničoho nič 15 yardov, tak veríme, že sa to chlapcom podarí znova. Vynikajúci kompletný pak na hráča s číslom 55 Mateja Kočmáru, ktorý nás posúva do prvého downu. Ako sme hovorili, zase sme košickú obranu uspali a ďalšou podarenou akciou sme sa posunuli o 12 yardov dopredu. Áno, a bol aj veľmi pekne zrázený supermi, takže sme tam mali trošku aj tej tvrdšej hry. Môžete sme si pochutiť na takom riadnom touchdowne, takedowne, prestingové veci, viete, takto. Ale Kexo je naozaj tvrdý hráč, ten sa nenechá len tak odstaviť, už ho môžete vidieť, ako zase beží na post slot receivera, teda receivera, ktorý je bližšie pri quarterbackovi z ľavej strany. A loptu
loptu znova dostal Mateusz Černík z číslo 24, ale výborný blok od hráčov Košíc, hráčov s číslom 53 Mateja Englera, ktorý Mateuša zastavil. Dokonca sme sa posunuli späť o zhruba 2 yardy. Čiže sa zase držíme našej stratégie uspávanie superovej obrany a veríme, že nejaká dobrá akcia sa teraz pošťastí nášmu útoku pri druhom pokuse o prvý down. A toto Peťo Baník myslel veľmi dobre, ale je tam flag. Uvidíme, čo sa stalo. Holding, offense, číslo 75, 10 yardov penalty, opakujeme druhý down. A bohužiaľ, dopustili sme sa držania, čo nás posúva o 10 yardov naspäť, takže z nádejnej akcie našeho útoku nebolo nič, hoci to Peťo veľmi dobre myslel, pretože náš receiver sa ocitol za obrancami, ale lopta nebola dosť dlhá. Takže opakujeme druhý pokus, ale máme pred sebou ťažkú úlohu, je to vyše 20 yardov, ale náš útok to určite zvládne. A to je nádherný zachytený pás hráča číslom 83, Mareka Varona, ktorý ako práve receiver s lepkavými rukami zachytil ten letiaci pás Peťa Baníka niekde na 32 yardoch supera. Takže máme o to väčšiu nádej získať prvý down, keďže je to už len 3 a 7. Znova sme sa pokúsili obeh stredom, Maťo Rakován to myslel veľmi dobre, ale dostal sa len o 2 yardy dopredu, takže je to 4. down a 5, uvidíme, čo naši hráči vymyslia. Je to celkom ďaleko na to, aby sme sa pokúsili kopať za 3 body. Takže vyzerá to, že ideme kopať, pantovať. A nakoniec je to fake punt. Lukáš Borín sa pomýšľal bež a zobraznil mu. A to je to touchdown. Veľa akcia Žiliny. Lukáš Borín s číslom 6, to je touchdown. Z puntovej akcie, ktorú naša puntová formácia zahrala naozaj veľmi lišiacky. A hneď vedieme 13-0, je to oveľa zaujímavejšie, šťastnejšie. Vlaječka na ihrisku, nejaký faul. Ale máme vlajku na ihrisku, no. Už zase. To mohlo byť aj nejaké nešportové správanie zo strany Košíc. Odohraný, personal foul, unnecessary roughness, Žilina, číslo 25. Penálta sa enforcne na traji, výsledok akcie je touchdown. Tak síce touchdown máme, ale vlajka prišla za nešportové správanie, ale nie zo strany Košic, ale zo strany Žiliny, hráč číslom 25. Jozef Dubeň. Čiže Jožko Dubeň, bohvie čo tam spravil, asi sa tešil až príliš, čo sa rozhodcom nepáčilo. Tam ho bachlo po pleci od radosti a to vyzeralo, že to ho udrel. Je to veľký chlap, teda neviem.
A tých 5 yardov sa teraz presúva do vzdialenosti na pokus o 1 bod. Tak verme, že Lukáš aj s handicapom 5 yardov nakoniec dopraví loptu. Lopta bola trochu vyššia. Holder s číslom 15, Stano Marcin dostal a ďalšia vlajka. Intentional grounding, offense číslo 15. Strata downu, traje neúspešný. Tak rozhodca udelil penaltu Stanovi Marcinovi s číslom 15, intentional grounding, čiže Stano údajne hodil loptu do miesta, kde nebol žiadny receiver. Je síce pravda, že loptu hodil tak trochu ako horúci zemiak, chcel sa jej zbaviť, ale už to bolo viac menej jedno, lebo Košičania sa na neho vrhli ako osy. Čiže extra point sme síce nezískali, ale stále vedieme 13-0, čo je pre nás veľmi pozitívne. Chlapci v útoku podali naozaj skvelý výkon a znova budeme odkopávať. Hráč s číslom 6 Lukáš Dlový sa už blíži k rozhodcovi po loptu. Tak podporme našich chlapcov potleskom, pretože naozaj si to zaslúžia. Lukáš navyše skoroval touchdown, takže zaslúži si náš potlesk. Nie, to je ako... Tieže dali to, čo sa tomu teraz odkopovali, že to toho miesta bierí. A to bolo veľmi ďaleký odskok Lukáša až do endzóny, takže z toho rezultuje touchback, ale dávame ešte nejakú tlačenicu na ihrisku. Raz číslom 72 Jaroslav Adámech tam išiel veľmi dôrazne do supera, ale tak im treba. Košice budú rozohrávať z 20 yardov. Michal Bednár s číslom 10 si tam už zrovnáva svoju offense. Takže je čas pre nás podporiť Žilinskú obranu. Zapovedať všetky klubky, hlasujúci, čo máme a podporujeme našich chlapcov. Žilina do toho, poďme defense. Snaha o prihrávku na hráča s číslom 23 Tomáša Augustína. Ale chvála Bohu bola nekompletná. Hráč s číslom 25 Jožko Dubeň si výborne pokryl hráča Košíc. A teraz prichádza čas, aby sme znova podporili obranu, aby dokázala zastaviť Košický útok. A tam to vyzeralo, že hráčovi s číslom 22 Tomášovi Balónovi lopta vypadla. A ďalší faul. Ďalšia vlaječka. Jožko Dubeň tam ešte reklamuje. Holding, offense, číslo 50, 10 yard do penalty, opakujeme druhý down. Takže konečne sa šťastie usmiela aj na nás. A teraz je to faul proti hráčom Košic, ktorí sa tak posúvajú 10 yardov späť, zadržanie. To má byť lopta pre nás, kurva! Jožko Dubeň tam ešte reklamoval, že lopta hráčovi s číslom 22 Šimonovi Balogovi naozaj vypadla, ale rozhodca to asi videl veľmi dobre, stále veľmi blízko.
Podporme našu obranu. Naozaj v tomto drive sa im veľmi darí. To bol pokus o behovú hru Košíc, ale síce úspešní, posunuli sa zhruba o 5 yardov dopredu, ale ešte stále im dobrá porcia yardov chýba na to, aby sa dostali do prvého downu. Takže je to tretí down a vyzerá to tak, že 14 alebo 15, že naša obrana naozaj odvádza skvelú prácu. Poďme defense, poďme do toho. Ešte jeden krát a donútime ich patovať. Poďme Žilina. Toto bola veľmi vydarená hra Košíc, takzvaný reverse na hráča s číslom 23, Tomáša Augustína, ktorý naozaj získal dobrú porciu yardov, ale dostať do prvého downu sa mu stále nepodarilo. Takže je to štvrtý down a 5 pre Košice a vyzerá to tak, že budú znova pantovať, čiže odkopávať loptu. Takže naša obrana naozaj znovu odviedla skvelú prácu, potvrdzuje svoje úspechy z minulých zápasov a čisté kontá. No je to predsa len to prekliatie nášho ihriska, tak dúfajme, že aj dnes to bude tak. Timeout Košice. A Košice si zobrali timeout, Boh vie prečo. Možno aj oni by radi vyskúšali nejakú trick play na našu obranu. Poďme teraz podporiť našu obrannú formáciu proti pantu Košíc. Niekto chlapci zanesú čo najďalej. A nakoniec pokus o trick play od Košíc. Hráča s číslom 5. Túto taktiku som dneska už niekde videl. Košičania od nás zjavne odkúkali naše pantové formácie, ale chvála Bohu, že sa im to nepodarilo pretaviť do touchdownu, ale prvý down získali hráč s číslom 5 Dominik Čiesla. Získal dobrú porciu downov. Koniec tretej štvrtiny. A tým nám aj uzavrel tretiu štvrtinu a posúvame sa do finálnej časti zápasu. Ale stále vedieme 13-0, čo je celkom pozitívne. Strany sa vymenia a Košice budú pokračovať v útočnom snažení zhruba zo 40 yardov. Na ihrisku je znova kompletná žilinská obrana. Takže zase budeme mať šanci si trošku zachytať a zachytať do chujar. Takže teraz môžeme podporiť našu obranu. Poďme defense, ale to zvládnete. A vyzeralo to na ďalšiu behovú akciu Košíc. Hráča s číslom 22. Šilná balóna, posunuli sa zhruba o 6 yardov.
Alebo 7 na druhý a 3. Že ten timeout bol pre Košice veľmi efektívny a dokázali využiť. Ale ešte stále majú dlhú cestu pred sebou, ešte je to stále pol ihriska. Tak poďme našu obranu. A toto bolo výborné zastavenie košického útoku. Hráč s číslom 10 a to quarterback Košíc. Michal Bednár sa pokusil obej stredom, ale moc sa mu to nepodarilo. A je to tretí down na 4. Myslím, že sa ešte dokonca Košice posunuli o 1 yard späť. Týmto pozdravujeme aj pánov robotníkov hore na moste, ktorí s nami panovajú a podporujú Žilinu a podporujú našu obranu. A tento behový pokus Košíc bol naozaj veľmi úspešný. Hráč s číslom 45 Maroš Plup tam prešiel našu obranu a získal pre Košice prvý down. Vidíme, že teraz sú Košice naklení a získavajú down za downom. Tak dúfame, že už tentokrát sa to našim podarí. Ale naša obrana sa dostala už aj v horšej situácii. Verme, že defense to zastaví a pošleme späť na vlastnú polovicu ideálne. A quarterback s číslom 10 si som sa rozhodol loptu nechať, ale bol tam tvrdo zložený, ale vyzerá to tak, že nepríjemný zásah. Hráč s číslom 30 Lukáš Wagner tam utržil tvrdý hit, ale je to naozaj tvrdý chlap, takže všetko ustál, ale vyzerá, že mieli na striedačku trochu to rozdýchať. Podporme našu obranu, je to veľmi dobrý výkon, ktorý prevádzajú v poslednej štvrtine. Pokus Košíc, ale to bola Stano Barcier s číslom 15 tam naozaj veľmi pekne zložil košického hráča a neumožnil tak Košiciam posunúť sa ďalej, takže je to tretí down na 6. Možno dokonca aj 7. Teraz, keď sa nám to podarí zastaviť, tak už to vyzerá nádej. Potom by už asi... Podporme našu obranu, teraz to naozaj chlapci potrebujú. Pri treťom downe je to vždy kľúčové, za týka obrany, tak poďme. Žilina defense, poďme do toho. A to bol ďalší pokus obeh Michala Bednára, ale do hranice prvého downu sa nedostal, dokonca sa k nej ani veľmi nepriblížil, takže je to štvrtý down na 5. A uvidíme, či Košice budú hrať, ale vyzerá to tak, že áno. Nemajú čo stratiť. Musia riskovať, posledná štvrtina, prehrávajú 13 bodov. Tak teraz naša obrana bude naozaj potrebovať veľkú podporu z hľadiska, aby tento štvrtý down zastavila a dostal sa k tomu náš útok. Poďme defense, poďme do toho.
postavenie Lukáša Wagnera a sama Jureka. Že risk sa Košiciam nevyplatil, dostávame sa do útoku. Teraz je to na nás. Ale vyzerá, že Šimon Pavlok s číslom 22 je zranený. Ťažko sa mu stáva zo zeme. Zinkasoval tam tvrdý hit. Ale nakoniec Irisko opúšťa po vlastných, tak poprosím potlesk aj pre neho. Je to naozaj tvrdý šport, stáva sa to. Ale vyzerá to len na nejaké krče, takže veríme, že bude v poriadku a Dory sa zapojí. Ale dôležité je, že Slobu sa dostáva na žútok. A Peťo Baník bude rozohrávať ďalšiu akciu, keďže Košiciam sa štvrtý down premeniť nepodarilo. Dokázal hráč Košic zložiť a v páde dokázal prihrať. A Lukáš Dlouhý naozaj nádherným zachytením posúva Žilinu na superovú polovicu niekde na hranicu 20 yardov. To bolo dosť frajerské, dneska si chalani nájdete aj frajerky, dneska to je dobré. Už čakajú tu dole, iba dohrajte. A Lukáš je nezadaný. To nie je pravda. A toto bol beh Mateja Rakovana, asi už tak 50. krát v tomto zápase, ale stále to funguje, posunul nás o 4 yardy dopredu. Keby sme mali k dispozícii opakovaný záber, tak by sme si veľmi radi ten catch alebo zachytenie Lukáša Dlouhého pozreli z opakovaného záznamu, lebo tam naozaj po tej lopte skončil ako taký panter. A toto bol ďalší pokus o prihrávku na Maroša Kočmáru s číslom 55, ale lopta mu prekozla pomedzi prsty. A teraz aj rozhodcovi, takže je to v lopte. Je to tretí down a nejakých 6 yardov, takže veríme, že sa nám túto hranicu podarí prekonať, aby sme sa dostali do priateľnejšej vzdialenosti, aspoň teda pre nejaký pokus za 3 body. A toto bol behový pokus Peťa Baníka, ale máme tam znova flag. Boh vie prečo. Dneska sa ohadzujú tými flagmi, jak malé deti. Dúfajme, že faulovali Košice. To by bolo príjemné. Personal foul, targeting, defense, číslo 20, 15 yardov penalty, automaticky prvý down. Číslo 20 je vyučený do zápasu. Tak, mal si pravdu, naozaj tento faul spôsobili Košice, a to konkrétne hráč číslo 20 Peter Malatin, ktorý išiel podľa všetkého hlavou do nášho quarterbacka Peťa Baníka, čo sa v tomto športe nemôže. A bol zo zápasu následne vylúčený. A má ešte aj nejaké protesty voči tribúnam, zjavne to s nervami trochu nezvláda, ale určite to nebolo úmyselné, teda aspoň dúfame. Aj takéto veci sa v zápalení stávajú, je to bežné.
Rozhodcovia to museli vidieť veľmi dobre, ale tieto zákroky sú veľmi nebezpečné, lebo zvyčajne končia pre hráča, ktorý je zasiahnutý aj otrasom mozgu. Ale Peťo je v poriadku, vyzerá, že nič nie je a rozohrá ďalšiu akciu. A toto bol pokus o prihrávku na Sama Dobiša, ale ten bol veľmi dobre pokrytý košickými hráčmi a len takto neskončilo v rukách Košičanov. Ale stále je to len druhý down na 10, sme veľmi blízko endzóny a náš útok naozaj v dnešnom zápase podáva veľmi dobrý výkon. Takže veríme, že sa im to podarí. A konečne sme sa posunuli dopredu. Maťo Rakovan získal pre Žilinu zhruba nejaké 4 yardy. Peťo Baník sa môže určite spoľahnúť aj na Ivana Kvoceru, ktorý v dnešnom zápase hrá centra a snapuje, alebo teda hádže mu lopty, ktoré potom následne on rozohráva. V dnešnom zápase, aj keď je tráva mokrá, sú tie snapy veľmi presné, takže Peťo má veľmi uľahčenú prácu, takže kopujú dole aj pred jeho výkonom. Boris, Ivan má dneska narodeniny. A dokonca má dnes aj narodeniny. A Peťo Baník čakal s prihrávkou, ktorá nakoniec bola nekompletná, na hráča s číslom 83 Mareka Vajlda, ktorý tiež v dnešnom zápase podáva skvelý výkon. Tým pádom je to 4. down a vyzerá to tak, že loptu si postaví Lukáš Dlouhý a pokúsi sa skorovať za 3 body. Veríme, že lopta už pôjde dobre a Stanovi Marcinovi s číslom 15 sa mu podarí loptu dobre umiestniť, aby Luky mal uľahčenú robotu. A je to neúspešný pokus. Nevadí, chytil si tú peknú nahrávku predtým. Profesionálnych ligách to vyzerá veľmi jednoducho, ale naozaj lopta je koska, je tam potrebná súhra centra, holdera aj toho samotného kickera, čo nie vždy vyjde. Offense, číslo 52 je Chris City Lemon. Rozum sa nám zahlásil. 4 minúty, 30 sekúnd, konca zápasu. Niečo s hráčom 52, nerozumel som mu dobre, ale máme už len 4 minúty do konca zápasu, takže stále vyhrávame 13-0 a teraz veľmi budeme potrebovať pomoc tribún, aby naša obrana zvládla koniec zápasu a odvolala flagu Košíc a dotiahla zápas do víťazného konca. Tak poďme obrana, podporme našich chlapcov. A toto bol pokus o ďalší reverse. Košic, hráč Jakub Martiško tam ale veľmi tvrdo zložil košického hráča. To vyzeralo naozaj až bolestivo. Hráč s číslom 85 Mário Pádo tam dostal naozaj tvrdý úder. Skoro mu spadla prilba. Ale je to tvrdý šport, hráči vedia, o čo idú. Očividne Ešte ho dobite. ešte ho trochu pobili. Nemá sa nechať zradiť, ešte mu dajte. Takže vraj je to jeho prvá hra. Takže je pokrstený, dostal svoj riadny prvý hit. A to bol
výborný tackle hráča s číslom 13 Vladislava Kovana, ktorý zastavil košický útok a teraz behová hra Košic naozaj má trochu problémy. To je kontaktný šport. Žilinská obrana si v tomto drive naozaj počína veľmi dobre. Kapitán Samo Jurek si to tam vie veľmi dobre skoordinovať, vie hráčov usmerniť, tak poďme ich podporiť aj my, aby tento tretí nám zvládli a dostali sa ešte na loptu, nech nás útok poteší. A toto bol incomplete pass alebo nekompletná prihrávka na hráča s číslom 13, alebo teda, to som videl 12, nie som si istý. Ale dôležité je, že to nebolo úspešné, takže je to 4. down na 7 a vyzerá to tak, že Košice budú pantovať. Ak teda neskúsia zase po našom vzore nejakú trick play a nepokúsia sa to dobehnúť. Jakub Martiško je pripravený vracať tento punt, rovnako ako hráč číslo 5 na stanu Marcinale. Timeout, Košice, do konca zápasu im ostáva jeden timeout. Takže Košice si zjavne na už postupujúcu hodinu a postupujúci čas sú nútené zobrať timeout. Nechcú prichádzať do ďalšie sekundy. Zatiaľ prebieha futbalový zápas na ihrisku hlavou, takže môžeme sa pozrieť tam na chvíľočku a potom opäť sem na ihrisku. Je to derby FC Barcelona a Real Madrid. Ale na postavení Košíc presúvame sa teraz na ten náš pravý futbal, nič nezmenilo. Vyzerá to tak, že znova budú pantovať, tak poďme podporiť našu pantovú formáciu. A bol to vydarený pant Košíc. Odkopli loptu niekde na 39 yardov na našu polovicu, čo je v americkom futbale veľmi dobrá štartovacia pozícia pre náš útok. Ak sú Košice ešte niečo s týmto zápasom urobiť, tak veľa času im už neostáva. Budú musieť útok Žiliny veľmi rýchlo zastaviť a pokúsiť sa skórovať v čo najkratšom čase, ale vzhľadom na to, ako funguje útok Žiliny, nedopustili sa ešte žiadnej straty lopty, tak to budú mať veľmi ťažké. A toto bola veľmi dlhá prihrávka, veľmi dlhý pokus Peťa Baníka na Sama Dobiša, ale bolo to trochu dlhšie a Samo, aj keď má teda rýchle nohy, nedokázal túto loptu dobehnúť. Dôležité ale je, že pri nekompletnom pase sa zastavuje čas, takže je to trochu výhodné pre tým Košíc. Ale je tam vidieť, že náš útok je hladný po bodoch, naozaj chcú skorovať, chcú ešte potešiť tribúny nejakým bodovým ziskom. A toto je skvelý beh Maťa Rakovana, ktorý tam mal obrovskú diaľnicu a posunul Žilinu 17 yardov dopredu a získávame prvý down. Navyše čas stále beží. My sme aj závodli, že tento náš čas máme v rukave. Tak dlho sme ho nepoužili v tejto štvrtine. Presne tak. Dosť dobre. Hovorí sa to dobre, presne. Nechto!
Teraz už nie. 2 minúty do konca zápasu, platí ako to 2-minute warning. Takže máme tu 2-minute warning, čiže 2 minúty do konca zápasu, čiže časomiera sa zastavuje. Takže Košice si nemusia brať ďalší timeout. Defense go! Defense go! Defense go! Pass, pass! A toto bol veľmi dobrý pokus Peťa Vaníka o spojenie s Maťom, no teda Exom. Ale Exovi lopta vypadla, to je veľká škoda, mohli sme byť veľmi blízko, ale to vôbec nevadí, pretože stále máme 13-bodový náskok. Áno, keď som už má frajerku, ak viem, tak on nepotreboval chytiť túto loptu, pretože on už má. Takže ďalší play. Nepotreboval zapôsobiť. Čo? Defense go! Defense go! A môžeme to použiť znovu. Ďalší úspešný beh Maťa Rakovana. Tentokrát do 8 yardov nás posunul na šikovný running back. Navyše čas stále beží, čo je pre nás len dobre. O to menej času budú mať Košičania na prípadné otočenie zápasu, ale náš útok podáva naozaj skvelý výkon a lopty sa určite nevzdá len tak ľahko. Beh Maťa Rakovana, ale vyzerá, že nebude stačiť na prvý down, takže je to 4. down na 1. Uvidíme, čo sa udeje, či náš útok bude pokračovať. To by mohli risknúť. Vyzerá to celkom jednoducho. A Maťo Rakovan s ďalším úspešným behom tentokrát sa dostal do prvého downu. Časomiera stále príde a vyzerá to tak, že Žilina si udrží nulu v ďalšom zápase. Timeout, Žilina. Do konca zápasu ostáva 22 sekúnd. Žilina si zobrala ešte ďalší timeout, zrejme, aby si trochu ešte oddychli. Predsa len zápas je to dobrý pre nás. A za 20 sekúnd toho už košický tým, aj keby sa na loptu dostal, už veľa nestihne. Môžu sa akorát tak poradiť, kam pôjdu po zápase. Do ktorej krčmy. Vidno, že sa radia asi aj rozhodcovia, kam sa odoberú. A už sú dohodnutí. A vyzerá to tak, že už aj naši hráči sa dohodli. Minimálne Samo Jurek už ide odovzdať správu hráčom na sideline. Áno, idú do Enjoyu večer. Afterka. A to je pokus o pridávku. Pridávky od Petra Vaníka do právneho rohu ihriska. Lukáš bol síce tiesený dvomi hráčmi, ale to vôbec nenastavuje. Dá si ešte aj víťazný danček, takto večer ho uvidíte aj v Enjoyi určite. Aj srdiečko posiela, vidno, že je nezadaný. Dnes je dobrý deň pre ňo. Lukáš bol síce zvyknutý hrávať v obráne ako defenzívny back, čiže
bol našou oporou v defense, ale myslím, že jeho presunutie na receivera vôbec neuškodilo. A teraz to vyzerá, že budeme potvrdzovať za 2 body. Áno, rozohráme akciu, v prípade, že bude úspešná a dostaneme sa do touchdownu, tak máme 2 body. A to bol tvrdý hit na Peťa Baníka, ktorý hodil nekompletnú prihrávku, takže stav stretnutia ostáva 19-0. Čo je pre nás veľmi dobre, takže môžeme poďakovať útoku potleskom. Naozaj odvedli skvelú prácu, na konci nás ešte potešili ziskom ďalšieho touchdownu. Podarilo sa nám za 6 bodov, keď máme 9. Sice stav na tabuli sa stále nemení, už sa zmenil, je to 19-0. A naozaj už zostáva len pár sekúnd do konca, takže vyzerá to tak, že Košice ako náhle odkopnú loptu teda my odkopneme loptu Košiciam. Po ich riterne by už mal prísť koniec zápasu. Lukáš Dlhý si už stavia loptu, dal si touchdown, naj si do nej ešte kopne, keby mal náhodou nervy. Jednalo sa len o tzv. Split kick. Loptu zachytil hráč číslom 45, ale vyzerá, že ten tvrdosťou za našim Maťom Rakovanom nezaostáva. Áno, vyhráva frajera na záver. Ďakujeme do šaty najkrajšie, čo mohlo byť. Môže sa blíži koniec zápasu, môžeme vidieť aj tým, že naše krásne cheerleaderky sa zoraďujú do formácie ako naša obrana. Máme na ne dobrý výhľad. A podľa všetkého to bude už posledná akcia Košíc, teda aspoň takto vyzerá. Tak poďme ešte naposledy podporiť našu obranu, ktorá nakoniec naozaj predvedla skvelý výkon. A je to interception, náša číslom 20. Marcela Kramarčíka, ktorý zachytil túto prihrávku a dovedol až na 39 yardov. A zapísal sa tak do štatistík dnešného zápasu aj on. Určite už naozaj nemali to strátiť. A je tu koniec. Žilina vyhráva 19-0 po skvelom výkone proti Košiciam. Tradícia dodržaná. Tradícia nového konta dodržaná. Chalani predvedli naozaj skvelý výkon. Teraz asi príde tá práva porada, kam sa pôjde večer. Ale zápas to bol naozaj skvelý, myslím si, že potles si zaslúžia aj hráči z Košíc, ktorí naozaj dnes podali skvelý výkon. Boli veľmi dobrým superom, rovnako aj rozhodcovia, ktorí prišli a rozhodovali zápas veľmi dobre. Bajek bolo naozaj veľa. Obidva celky prevedli dobrý výkon, ešte príde podanie rúk, ale naša pozornosť patrí hlavne hráčom Žiliny, ktorí dnes predvedli skvelý výkon a postupujú tak do play-off. A na tom sú prvé Milan Mustýho. Mimo
Výborná hra, chalani, výborne, zaslúžite si to. Play-off je vaše. A teraz môžeme prísť tej spomínatej súťaži, ktorú sme nestihli cez polčas dokončiť. Takže poprosím finalistov, ktorí ste uspeli v losovaní, aby ste sa dostavili za nami na ihrisko. Výborně, Čilino! Výborně!